Čaute dámy a páni, pri novej epizódke z Last 4 Dead. Minulá epizódka Hard Rain bola sakramenský záhul. Bolo tam asi 250 čarodejníc, ktoré mi sakramensky ležli na nervy. Ty kokso, jak to... Joj, to teraz som to nepochopil. Jak môže byť na obťažnosti easy, kde si s tým užiť 250 000 čarodejníc? To nepochopím. Ale dosť. Nebudem sa rozčulovať. Vidím, že o hry je záujem. Neskutočne ma to zase začalo baviť, hlavne keď je hram Left 4 Dead. Čiže dnes si dáme ďalšiu kampaň, jeden hráč. A dáme si... The Paris! Pôjdeme sa pozrieť do Parížu, takže uvidíme, čo tam je. Obťažno dáme zase snadná, pretože podľa mňa, čo sledujem túto hru, zrobili updaty, nehrá asi žiadnu rolu, akú obťažnosť si zvolíte. Keďže to dochňápali celé a mne sa zdá, že na snadnú obťažnosť máš asi hard, takže čo si tak sledujem. Takže nechajme sa prekvapiť, ideme si vychutnať croissanty do Paríža. You're all right, Virgil. Good luck to you. That Virgil is a goddamn hero going back there when we were so close. Hey, let's get to that bridge. For Virgil. Jediné, čo ma sere, je to, že mám sakramenský rozmazaný filter. Nedá sa to nejak opraviť. Pozri, jak to hnusne vypadá. Nada, takže čo tu máme? Palmičku nechcem, zebereme si škorpiona. To bude ideálna voľba, dámy a páni, také. Fajnové, čau hoši, ako... Kokso, sú ešte aj stíhačky, tu existujú ľudí. A, zombici nenehávajú nič na náhodu, tí šmejni sa tu motajú. A tak je to všetko pekne vyčistíme, zombáko. Takto, šmejni malinký. A ideme tady tu. Kámo, máme tu nového zombáka, aha, pozri. Pán polis, security, security alebo sekdority. Vyber si jedno z toho, čo chceš. A inak popravde tento Paríž nemá veľmi rád, pretože veľce ľahko sa tu dá zablúdiť. Ohan, to je rodka vybehol ten šmec. Ja som sa tu kochal. Kámo, hneď. Máme doma. Čau, vec, chlapci. Kámo, pozrieť, tento je voľaký odolný moc. Táto hnusáčka je tu. Dobre, dole, fajn. Kúľa kúbať je tu moc hoší. Máme tu niečo, alebo zás nás tu čaká nečakané prekvapenie, ako to bolo v minulé epizódu. Kámo, jak by sa mi čo hodila pipebomba, alebo voľa čo také, hoď, máme veľa dobré stanovisko. Zombáci, fajn, čisté nabití. Au. Kámo. Au. Kámo, Chucky levituje čaža, tu preletel. Môžeme ísť. Myslím, že nám asi už dosť ukázali cestu, kde sa má ísť alebo nie, ale jediné, čo by sa mi hodilo, je tu hovoriť, tá pipebomba, alebo ten hnusný, slizký, toxický oný, čo im tak neskutočne chutí. Tak, ale máme tu zrcha. Kámo, to som dobre nabláznem. Zombák padol, jak figura, počkaj. Kde? Kde je ten šmejt? Kámo, jakú jedku dostal? Daj dole! Mama ti nehovorila, že chodí sa dvermi, nie cez plot? Au, môže pre mňa stať do mňa strieľať, ďakujem. No. Aha, aj vtáky tu lítajú ešte, ty kokso, to som si všimol až teraz. No dobré, lenže kade teraz? Aaaa, boomer! Hunter, bacha, ten ti zase skončí do sysu, keď ho nedá dole. Fajn, máme to tu čisté, dámy a páni. Reload. Čisto. A mimochodom... Všimol som si otázečku v komentároch, či milujem zombie.
Jasné, že ich milujem. Pozri, ak ich miluje, vidíš? Normálne ich milujem. Toľko olova im poničam, tak ich milujem. Počkaj, tu máme niečo? Nemáme tu nič. A je. Môžem ho to... Čau, kámo! Padol? Au! Ale stihol mi plesknúť. Dole, boomer! Počkaj, máme tu nejaké dvoje, môžem tam ísť? Prečo tam nemôžem ísť? Kámo, to je jak rušno! Hej! Hey, don't shoot the car! Don't shoot the car! Prečo by som to chcel spraviť? Kámo! Reloading! Počkaj, máme tu veselo teraz. Ja ešte nejdem úter. Kámo, pozri, špina a nejde dole. Dobre, stačilo zábavy, poďme úter. Haló, poďme úter. Je tu kľud? Kámo... A zas tu očujem tú čarodejnicu. No, fajn, toto som chcel. Tak toto si zoberieme, počkaj, healnem sa. Pretože bez healu ani ránu. Fajn, čornieme toto. Pánvičku chcem. Kámo, ja to skúsim z panvičku. Kámo, ja to teraz, ako z panvičku som ešte nehral, ale ja to musím vyskúšať. Musím to vyskúšať, panvičku. Počkaj, vyskúšame to na tom. Kámo. Jaký zvuk. Skokso. Ale oni mi to všetko vystrieľajú. Ja chcem ísť pánvičku. Kámo, to nemyslím vážne. No nič, odehrám to z pánvičku. Odehrám to z pánvičku. No idem z pánvičku, môžem to ukašľať. Haló, zombáci. Ja tu mám panvičku. Kde ste vy, šmejdi? Tu? Kámo, ten zvuk. Hele, ja mám panvičku. Ja idem z panvičku, čo robíš? A oni mi to všetko kazá. Kámo, jakého flopa hodím? Nehajte mi volať, čo ja tu mám panvičku, hej! Kámo, ja nemôžem. To sa nedá. Panvičku. Kamaráde. Aj smoker dostane panvičku, nedostane. Uj, ten smrdev jak vzdoch. Haló, ja mám panvičku. Ty kokso, ale toto sa čaká, hodne ja toto. Kámo, videl si to? Panvička je najvád. Panvička je najvád, kámo. Panvička je najvád. Toto je neprím. Haló. Kámo. No tak. Na tohto spánvičku nejdem, ale pozri. Tak to pánvička nepomohla.
Tak to panvička nepovolá. Díky banda, ja momentálne hrám len z panvičku teraz. Kam, ale to som ešte nehral z panvičku. Just take this. Thanks a lot. Reloading. Uj, ja je to bol ten šmečaky. Trafil som ho. Fuj, to sú zvuky, ty kokso. Kde? Aj? Kámo, koľko toho adrenalínu mi dáš ešte? Však za chvíľu budem pomaličky, oné, sa tu... Kámo, škoda tej pump bomby, keď na tých pár zombákov. No dobré, ale kade teraz? Fajn. No tak asi spánvičku to nepo... A ja to odehrám. Na ten news ja to odehrám spánvičku všetko. Kámo, ten Chucky, jaký hnusný puzzle. Dajte dole smoka. Ja sa tu snažím nájsť cestu nútera, alebo... volať je na inakšie miesto. Počkaj, tu je to ale slepé. By som mal ísť hen tade? Tade to neprejdem. Kámo, ja som, čo som zvedavý? Ja som zvedavý, či tam dole čarodejnicu z tú pánvičku. Tam bol ten slizák, dnes som teraz mal pamäť bombu, takže to nepotrebujem, ale... Oh lord, not another smoker. No už smokerov je tu dosť. Machete here. A ďalšia palmička. A zombáci, poďte, ja mám palmičku. Ja mám palmičku. Kámo. Kámo, jedna rana spí jak vrana. Au, Mr. Security! Kámo, pánička dobrá je na security. Au, tu jak zapískala. Au! Ja nevystrieľaj mi to tu, však ja sa tu zabávam s pánvičku. No fajn, ale kade teraz? Ammo here. Reloading! Kde ste zombáci? Kde mám ísť? Odkiaľ idú? Aha, odkiaľ. Aj Chargera to zložilo! Kámo, tak pánvička je najvác! Kámo, tak keď ti pánvička zloží Chargera... Chargera, ty kokso, tak to musí byť bola čo naložené. No dobré, ale kde mám ísť? Jasné, zase som sa tu zamotal. Paráda. Nemám takéto rozsiahle oblasti rád. Ja mám rád, keď ide z bodu A do bodu B. Nie, keď ide do bodu B cez bod F a E. To sa mi nejako nelebe. Počkaj, tu je podchod. Pills here. Takto. A dečil. Tady to nie je, tu som sa len vrátil. A počkaj. Nie, tady nie. Tady to ne. A kámo, kade mám? Bože! Ja som vedel, že sa budem blúdiť v tejto lokalite. A... Tomfa? Nie som Tomfu. Tak ale kde mám ísť, hej? Aha, boomer. Kámo, neporuším tradíciu, ja použím pánvičku. Tento. Kámo, tak na čaky ho nepaladí ani pánvička. No,
kašľať naň. Môžem ísť sem? Nemôžem. No tak ale už vážne, však kde mám ísť? Ježiš, ja som jaký dilinges, aha, pozri. Tu je cesta. Čaute, poďte, ja mám pamičku. Ja mám pamičku. Aha, pozri, koľko ich ide. Poďte na mňa, ja mám pamičku. Nido, Nido, nechce ísť. Musím si dávať bacha na zdraví, lebo... Kámo, tak pamička je najvás. Čaký, poď! Dáme paničku. Kámo, tak to je najvás, co to. Ja z toho nemôžem, ty kokso z paničky. Ja z toho... Ja z toho... Tak je zombie apokalypsa a ja idem z paničku, ty kokso. No dobré, ale čo chill. Zaužité dveže. A však som ich zavíral, vy čo ste? Otevšte dveže a dostan dveže z príviesu. Kámo. No dobre, teraz to bude závod. Ja aj vím, čo mám strach. Počkaj, poď, palmička. Kámo. Áááá, chlapci! Palmička! Hey, turn it off, turn it off. Kámo, tak toto si užijem, aj keď tu skapem, tak ale toto si ste múli. Musíš dávať bacha na zdraví. Dobre, berem roha. Dobre, tu by sme mali bolo čo stlačiť, ale kde to je? Blíži sa útok. No problém, mám palmičku. Aha, boomer, pozri, ak tam čaká boomer. Mate. Poď! Kámo, tak to je najváž. A Chucky dostal. Počkaj, ja musím ísť hore, čo? Tak ale, traf sa. Ako čo? A či ľako čo? Počkaj, to budeme musieť volať kde ísť. To je najvážnejšie, koľko to panička. No dobre, toto by sme mali. Dobre. Dobre, máme klídek, hordu sme odrazili a teraz by som mal ísť asi kde? Tuto ne. Neobejsť to celé musím. Poďte tady to teda. Tu máme vchod, takto a safe house. Poďte! Poďte! Poďte do svatého! Moja palmička!
Kam staj? Aha, pozri, koľko je tu! Bálička! Do prdeli, ešte aký. Haló, povoz, ešte aj boomer, ty kokso, toto není dobré. A ešte aj smoker. Hehehe, kálo. Hehehe. Počkaj, ja to musím ju. Ja tu paničku, toho škorpiona sa ani nechytá. No poď. Kámo, jakú headku dostala, hej, a máme tu save house. Kámo, ja toto kolo prejdem len z oným. Tam bola rade ježibaba. Kámo, tak aj táto pôjde na paničku. A počkaj, ja spravím toto. A už nemám paničku, prečo nemám paničku? Haló, ja som svoju paničku. No, a on má zrazu paničku naspak. Čarodejnica ma prekvapila. No, sme prešli spánvičku, teraz už spánvičku nepôjdem. Pretože áno, spánvičku je to sranda. Hlavne dáte veľce rýchlo všetkých dole, ale má to jednu nevýhodu. Strašne rýchle vám ubírajú zdraví. Čo si zoberiem? Kalacha si zoberieme. Náboje si zoberieme. A ideme na hřbitov. Počkaj, je tu pipe bomba vlade, alebo? Nice dick here. Ok, nie je pipe bomba, tak aspoň mladečka ešte náboje si zeberiem pre istotu. Pretože ich budem potrebovať, také vecičky sa tu nenechávajú, preto treba využiť každú jednu chvíľu, bolo by to dosť na figu. No tak ale dávaj, pills here, nevoste ma adrenálne, ale zeberiem si pirule. Haló? Dobre, to tu dole. Fajn. Dobre, fajn. Tento je vybavený, koľko... Ááá! Kámo, nestihol. Jako dá mi voláky ten hit, ale nestihol to. Dobre, fajn. Máme tu ešte niečo, čo by sa dalo. Nestihol skočiť, mate. No dobro, máme tu ešte niečo fajn, tu už nie nemáme. Kámo, padajú jak hrušky. Zavec! Aj tu je panvička, ale tu teraz nebudem brať. Kal chodia? Áááá, šmej! O tomto som hovoril, že na toho čara tu sa neoplatí strieľa, radšej nech vás tým zachráni, lebo že to sa nedá. To už musí byť, keď to vychytáš. Keď ho dáš dole. Ďakujem brila, to stojí za figu. Ty si sa tu kde zebral? Fajn. Máme kľud. Otázka znie, kudy kady. Tadeto som došiel, čiže ideme tadeto. Kámo, čarto. Kámo, jak si nabehla, hej. Reload. No poď. Kde si?
Dobre, takže asi jen tady, hej. Dobre, dobre. Dobre, toho som si nevšimol, sorač. Díky za záchranu. Máme tu nejaké, ne? Nemáme tu asi nič, čo? Čo je toto? Mače tu nechcem. Teraz by som poprosil paj bombičku, alebo také volačo. Nie, nič to, nič to, nič. Wow, kámo, jak je luskla hlava. Weapons over here. Nusný čaky. No počkaj, ale... Čo to robíš, kámo, si pohode? Môžem ísť do toho karavanu? Sú tu nejaké dobré veci? Dobrý deň, ja som došiel len skontrolovať a nechcem. Na hajzlíka nič, paničku tu si môžeš vyšťo. Momentálne teraz paničku už nehrám. Foren, na prenájom, no. Takže tu zostan. Ty kokso, fujky. Želatina, dal by som si. Mám nejaké divné chute. Asi si prišiel o koule, kámo. To si dám a týto si zoberiem, ďakujem. Kámo, ten charger je tak otrávny, pánvička. Ďalšia, nechcem. Je tu niekto? Tuto je niekto, tuto nie je nikto. Aha, čo mám? Bol som ja našiel fajnové vecičky, daj sem, Karle. Daj mi toto a toto tu nenechám. No, počkaj, ale... Aha, takže tady je to. Nie, vzal mám tú pánvicu. Mám nejaké sadistické zvučky, ale to je úplne v pohode pri zombáko. To je úplne v pohode. Fajn, takže máme tu cestičku, tady je to. Nejaké nové zbrane prosím, čo by sa tu hodili, alebo... Zase to dočka, vymení si tu pánvičku. Kámo, zase je tam tá hnusná čarodienica, ja to kašlem. Kámo, ten šmejt, bože, toho tiež nenávidím, lebo ten skáče jak Killinges. Počkaj, musím byť na opačnú stranu. Kde očuješ čarodienicu, tam tá špina. Á, fajn, nedala mi hit. Ja som do nej vyplitoval skoro všetky náboje. Dobre, fajn. Máme tu čisto. Haló, hoši, ideme ďalej. Počkaj, ono... Ach, ty kokso, to sú zvuky. Jako, to by som chcel vidieť tých autorov, čo vytvárali tú hru a nahrávali tie zvuky. Prisám vačku, že to museli byť... ...také zvuky, že normálne... Blochtali do hajzla. Pri samáčku tu museli blochtať do hajzla, keď také zvuky nahrávali. Fajn bomba, fajn, tá sa bude hodiť. Čo tu máme? Mačetu? Chcem tu mačetu? Nechcem tu mačetu? A vyššia to spravím takto.
Hey! Chase this! To chcem vidieť, to chcem vidieť, to chcem vidieť! Ešte niekto? A asi tu začne byť za chvíľku rušno, takže... Len... Bom! Au, zlomil som si nohy akurát. Kámo, tak teraz sme pekne v Parísky. Sme v parížských kanáloch. Delikátne to tu vyzíra a ešte delikátne si to tu voňa. No dobré, ale teraz kde chill. Ja tu je rebríčok. Tak ideme na rebríčok a uvidíme, kde nás ten rebríčok zabezí. Kámo, tak ja som vedel, že som tu. Aj, zas pán Míška. Neste pán Míšku, ale toto sa mi prosím bude hodiť, takže to tu nenecháme a zoberiem si to, ďakujem. Fajn, kde je tá lekárnička? Hej, vole, to mi čorol. Toto si zoberiem. No, takže som zistil, že tie plynové fľaše sú tak na dve veci, ale... And all these alarm cars is like a puzzle. Kámo, vážne? Mám jednu kru... A on sa tu zabugoval, chlán. Kámo, toto nebol dobrý nápad. Toto nebol dobrý nápad. Kámo, nie, ale ja takto nebudem mať náboje. Pozri, jak idú, jak idú, ale pozri. Kámo, tak toto som nečakal. Jaký bordel som tu narobil, vej. Dobre, musím si dať lekárničku, lebo... Moc som sa tu rozkokošel. Moc som sa tu rozkokošel. Dobre, toto mi daj, ja mám len pištol, no, super. Takže, fajn. Z pištolu. Oho, pekný záhol teraz. Počkaj, ja však iba hore, čo robíš? Kámo, asi vím, čo nás čaká. Dobre. Takže takto. Takže takto, máme tu. Tu stíhačky a ja si myslím, že budeme to tu mať za chvíľku ohníčok. No nevadí. Jdeme do hajzlu odsaď a jdeme niekam. Jedna otázka. Nie. Kámo, na cintorín. Dobre. Ale nemám oné. Paj bombu. Hey, I'm reloading. Dobre, au. Reloading. Reloading. Ideme sem. Kde je ten šmejd? Zas ho nevidím. Boomer, smoker. Chlapci, vám nikto nepovedal, že na cintoríne máte byť ticho? Vy tu robíte bordel. Jako, vám je už asi jedno. Počkaj, vy pochádzate z cintoríne. Počkaj, kade? Dobre, fajn, toto by sme mali. A ideme ďaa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 
cintori. Reload. Oho. To
to tu bolo čo nové, to tu nebolo. Počkaj, ale kde mám ísť? Počkaj, ja to takto využijem. Nebudem to teraz vidieť. Fajn. Takže môžeme zebrať aj túto jednu, čo tu zostala. Treba využiť všetky možnosti, a keď je možnosti to tu vyčistiť, prečo to nevyužiť? Kámo, to bol jaký hnusný boomer. Kámo. Ten Charger si zavolal kamarádov. Ten Charger je normálne poserodka, keď si zavolal hen takú bandu. Počkaj, kade idem? Čaute, hoši! Ja si nevšímajte, ja len prechádzam takto pomaličky okolo. Kto má tú fajnovú pušku? Ty ju máš, daj mi ju! A ten šmeň mi ju nedá. Chlapci, čo tak sa vráti každý do svojho hrobu? Čo by ste na to povedali? Namiesto toho buntošíte. Dostala přes písk. Odkal ide. Kámo, nevidím ho, on sa tu random spavne. A ideš preč. Na ty šmeď, zežral celý zásobník zase. Vám asi nikto nevysvetlil, že na cintoríne sa máte chovať kultivovaní a slušne a s úctou. Čo? A vás to mám učiť ja? Fujky. Reloading. Machu na špagety. Som divný? Asi hej. Čaute, hoši. Tu nemáš čo robiť. Tu máš testy, ty dostaneš. Tebe fujčím šťavku, ty dostaneš očkuvání. Dole. Fajn. Aby si. A pokračujeme naše... Krasojízde. Kámo, je úplne zbytečné. Molotov. Á, sme doma. Všade dobre, doma najlepší. Tak ale Nick, poď, dávaj. Jop. No. Toto si zoberiem, dám si lekárničku. Teraz by som si zobral tento samopal. Počkaj, je tam samopal? Nie, samopal si zoberiem. Kámo, to bolo aké veľké telátko bude. Tento samopal si zoberiem. Au. Shit! Hey, they lighten up this whole place. We gotta get to the bridge. Takže ideme na most. Kámo, ty mal dobre to brnení. Odolné. Sekuriťák si dobre vybavený, kámo. Počkaj. Hey, I'm reload. Tento samopal je presnejší ako AK-čko. Týmto samopalom sa... Dobre hrá. Nožík, to nechcem nožík. Sebra motorovú pilu? Nie. Aha, takže už nie, dočkaj. A ešte keď som tu, tak treba to využiť. Treba to využiť už keď som tu. K
Kámo, Charger, zase si zavolal kamaráda na mňa, to nemyslíš vážne. Reloading. Fajn, to máme vybavené. Čau. Neviem, čo si tu robil, ale... Bolo ti to zbytečné, pretože ja som lovec zombákov. Táto tu musí furt flúsať, furt! Chcem to? Chcem to? Nechcem to teraz ísť so samopolom. Boomer je tu dole. A ty poviem, že keď tam skočím... Na a už je boomer dole, už je boomer dole. Jaj, počkaj, teraz sa mám dostať zase na... No fajn. Koko strieľaš? Au! Čo ti fúka? Čo robíš? Jaj, čo sa musím dostať preč od... Čavec! Čo si môžem zobrať? Áááá, toto sa bude hodiť, môžem ísť tady to. Sem nemôžem ísť. Sem tiež nemôžem ísť, ale kde by som mohol? Bože. Čaky. Ten šmej ti skočí do papuli ani nevíš odkal. Haló? Čau! Môžem ísť tady to? Podľa to sa tu skýdal z hora. Dobre, nebudem zisťovať, že to bol a kde to bol. Ale... Ale vím, že to bolo asi úplne zbytečné. Čau, ja som ťa videl. Ale zdrové zameriavanie, vynikajúc mucno. Čau, vec. Čo tu máme? Chcem to, koľko mi to dá? Á, dobre, 650 nábojov. Lepšie, jak... Aha, volač, vyskúšam. Volá to sa... Jak sa sem dostal? Rešpa. Dobre, máme ostavkovací kamo, ale to by ma zaujímalo, jak sa to ten boomer dostal. Cez zavreté dvere, samozrejme. To by ma velice... velice zaujímalo. Kamo, moje uši. Ja som dal dole krytku ze sluchátik a teraz točím, aké by som tam bol. Nada flarasa. Nemám náboje! Kámo, prestaneš! Hlavne, že po tebe tank išol. To som ti nemohol pomôcť. 8 nábojov v ťahu, fajn. Pozri, šmiť, jak sa tu schová. Vidíš sa, security! Kámo, jak ti svítia oči. Reload! Au, nechcem vedieť, čo si tu robil, nebudem sa pýtať. Dámy a páni, áno, ja vidím tí brokovnice, že sú rozhádzané, ale ja si ma neľúbim hrať. Možno v ďalšej epizódke. Môžem si dať taký challenge, lebo sú to nám brokovnice, lenže oznamujem vám, že brokovnica je dosť voprus. Môžem sem ísť? Nemôžem sem ísť. Jež hubuť, ja som ti chcel len pomôcť. Fajn, tu sa mi nelúbňal si škorpióna. Pretože... Čo tu bude? Áno, pochopil som, čo mám spraviť a nechcem s tebou súhlasiť. Že čo musím spraviť? Get ready!
Au. To som nechcel. Nie, klamem, chcel som. No dobré, ale kade, aby som si nezlomil za... Aby som si nezlomil za z nohy. Dobre, hen máme safe house. Teraz teoreticky, ja hen som... Ježiš, ja som jaký slepý, hen tam sú schody a ja rozmyslím, kade skočiť dole. Mám tu niečo dobré, čo by som mohol zobrať, alebo... Si robíš prdel! Fajn, to by sme mali. Kámo, tak odzadu? Áno. Ja aj tak to on je muzičku, mano. Výborné, akurát som upehol do rany. Kámo, tak ale mohol by som tú muziku aj vypnúť, ne? Kámo, to je jaká milá. Udohrala tá muzika, alebo... Coach, Jesse. Kámo, ešte aj čarodejnica. Aha, vím, kde mám ísť. Kámo, tá čarodejnica, nechcem už ani vidieť. Tade to. A musíme ísť tade to. Fajn, pretože tu máme našu schovávať. Kde je tá špina? Nevím, ale každopádne nebudem mu provokovať, idem sem. No. Guitar here. Guitar here. Kámo, čarodení sa nelúbi, kde je? Ty, kde sa tam zebral? Kámo, normálne budem mať nočné mory z toho Chuckyho teraz. Všade ho budem vidieť a čakať. Šlak ma trafí. Nech sa ľúbi! Don't shoot me, don't shoot me. A ty keď mi strieľaš do prdeli, tak je dobre, ne? Kde je tá špina? Tietka čarodejka! Wow, začína sa to tu. Kapánek rozpadať. Dobre, toto si plesknem. Pozri! Dobre, fajn. Takže tentokrát si čarodejnica nevybrala mňa. Čo som akože... Čo som aj rád. Ujky. A je. Krúser! Vy sa zabávajte, čak... Čaký mal, ja nemám náboj. Kde si išiel? Poď sem. No dobre, keď už nič nešiel. Aspoň toto. Jedna lekárnička, to není dobré. Fajn. Takže tady to. Mám tu volačo? Á, nožíček, to nechcem.
Dobre, toto som prišiel, čiže... Mám tu niečo, ale nemám tu nič, takže... Na, mám mačka. Chaj. Trak. A nič tu není. Fuj. No dobre, ale... Ja som sa tu nejak zamotal. Zase! Tady to sa nedostane von. Ani tady to sa nedostane von. Reload. Kámo, nemám rád Paríž. To vždycky zablúdim, ale že vždycky. Jedine tady to musí byť cesta. Nie. Že by tady to? Nie, tu som bol. Kámo, moja orientácia je nulová. Čakaj, tu som bol. Ježiš, kade ven? Normálne, že nevím, zablúdil som. Kámo, ja som fakt zablúdil. Počkaj, tam sa išlo tuším cez takú plechovú onú srandu, ne? Weapons. Weapons. Fajn, zase máme plno. Kámo, ja fakt nevím kade. Stop bombing us. Hey Nick, they can't hear you because they're in jet planes. Yeah, thanks Ellis. Kámo, ale už vážne. To divné zvuky. Kámo, ja fakt o toto nemím trafiť preč. Ale že vážne. Ja som normálne zabudol cestu. Nemáš pamäť, jak akvárina rybička. No nevadí. Uni. Až do také ďalky nemôžem strieľať, čo?
To mi ukazuje save house, lenže ja neviem trafiť. Som manták. Som tam pipe bombu našol. Ty kokso, vážne. Hey, can somebody wait up? I gotta heal. Hey, watch out! Počkaľ vybíhate. Sa mňa to bolo o vás, jak teba. Reloading. Vím, že sa to išlo tady to. One of you fine gentlemen want to cover me while I heal? No, moja zlatá, milé, rád by som ti dal heal, ale nemám. No konečne, kámo. Tam bola schovaná cesta. Ja som si to nevšimol. Ja som tak marný. There's a freaking jockey around here. OK, let's go. I'm a reload. Chase this. Hunter. Haló, pomoc. Čo je toto? The bridge, the bridge. A dobre. Reload. Reloading. Aj, máme tu niečo dobré? Poďme sem, takto. Pozri, tá špina malá. Ty koky. Konečne sme doma. Môžeme si olízať rany. No. Takže teraz teoreticky by sme mali ísť na most. Čiže každý sa vybaviť. All we gotta do is cross this bridge and we are finally safe. Or they're gonna line us up against a wall and shoot us. Kámo, pozri sa na jeho pohľad. Nick, desíš ma. Tu máme lekárničky a ja som sa čudoval, že kde sú. Much, much better. Kámo, tak to tu bude asi pekný záhul. Finally on the bridge. Hello! Four people that could use some help, sir. Rich, are you immune? I guess. I think so. What do you mean? Negative, Rich. Are you immune? Have you encountered the infected? Well, hell yeah, we fought zombies. Rescue 7, are you equipped for carriers? Affirmative, propagator. Rich, we have pulled out of that sector. Your only remaining pickup is available on the other end of the bridge. Our last chopper is leaving. Got
I'll be with you too. All right, he says we gotta lower the bridge. Takže máme 10 minút na to, aby sme sa dostali k vrtuľníku. Aha. Oh yeah. To nájak vracal, poď, ja zaujím, aby toto. Dobre, nevadí, dáme to, dáme to. Dávaj, otvor mi to, prosím. Kámo, že ten múz je obrovský. No tak. Dávaj. No pekne. Dotáňte si k vrtuľníku na druhé strane. Takže ideme. Záchrana čaká, dámy a páni. Budeme to musieť zebrať popred. Uhni! Ha, ešte mi dočúma. Kámo, to je melačko. Kámo, nemám žiadnu pajbombu ani nič, toto by sa mi teraz hodilo. Pardon dámy a páni, že nekomunikujem niekde tam do toho, ale momentálne sa zvýzadujem na tento národ. A Hunter, kámo, to si ani plynová fľaša nestačila, a neser. Sakramento boleť. Počkaj, to už som na druhej strane. O, táto slečna uplývaná. Kámo. Ne. A zase vedie kamarádov. Pozri na to, zase vedie kamarádov. Dobre, padám, padám. Tam sú náboje, alebo lekárnička. Kámo, mám na 10 minút. Keď sa tam nedostane do 10, pozor, tady nie. Pade. Kde to ne? Ach jo. Aj ste si to pozabili nové teda. Je to divoké. Kámo, kde bola tá cesta? Ajde to? Kámo, tí zombáci sú vážne odkávni. Nebe ma náboje za chvíľku, nebe ma náboje. Poslušne hlási. Áááá, to mi nakúsa toxic, to je ten smrad.
Čekajte záchranu vozu do Anova, tebe za to ako poviť, keď ja mám plné oči hnusu. Dávaj, mizím, leder byť, čau, bozaj ma vriť, ahoj. Kde si ty smrad, neopováž mi skočiť do ksichtu. Aj tak mi skočí, pozri na to. To sa bude hodiť. Preč pred, lebo začína to tu byť husté. Ne. Čo tohle? Kamo! Berem roha, to sa nedá toto. Ja som už tu. Kamo! A poďte! Áno, už ideme, však čakaj. Let's go! Rošel, ty na čo čakáš? Kámo, jak tu sejmulo. Dámy a páni, toľko to bol nádherný milované mesto lásky Paríž. Ak sa ti epizódka páčila, samozrejme skúkni celú sériu, pretože to naložená séria toto. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau!